Check this. Takže čaute ľudia, moje meno je Koker. Moje meno je Fake. Moje meno je Zeman. Vítame vás pri ďalšieho videa, ako sme vás slúbili, že... WTF, to čo majú byť za tváre? Vám, a aký mám pekný hlas, čo? Máme mikrofón, ukážeme vám, aké je vybavenie na to treba, aby vám to fungovalo. A taký menší tutoriál, takže môžeme sa na to vrhnúť, dajte like, odber. Čaute. Takže prvá vec, ktorú potrebujeme, je samozrejme samostatný mikrofón. Takže takto vypadá. Joj. Má 2,5 metra, takže takto nejak. Takto nejak. Takže toto je prvá vec, volá sa Speedlink. Je to čierny, ako vidíte. Nie, je to modrý, naozaj slandoval som. Potrebujete mikrofón. Fú, no tak to bolo také smiešne, haha. Ukázať Zeman druhú vec. Druhú vec potrebujete adaptér na slúchatka a na mikrofón. Vidíte, rúžový. Ejha, Zeman, aký frajer. Bez toho vám to nepôjde. A teraz môže ísť Fake. Posledná vec, ktorú potrebujem, sú samozrejme slúchať. Fake za zle dva rozpráva. Najlepšie bez mikrofónu. Sú to takéto obyčajné sivé, trošku zahrčkané. Takže teraz vám ukážeme, ako ten mikrofón zapojiť a potom si vyskúšame, akože aký je veľký rozdiel medzi, keď nemáme mikrofón a keď máme. Tak jak viem dobre vysvetľovať, frajer som, ne? Prvá vec, toto rúžové musíme zapojiť do rúžového, he? Nie na čo som nechty. Takže tak, už ho mám tu, he? Je to nenápadný úplne, to je oni taký neviditeľný. Ejha, no tak nám na nikto nemá. A teraz obyčajné slúchatka musíte napojiť tu, lebo bez toho vám to nepôjde. A potom toto musíte napojiť do telefónu a teraz si ideme vyskúšať rozdiel. Yes, takže tento je ten rozdiel s tým, akože bez mikrofónu a s mikrofónom, takže počúvajte, normálne funguje. Takže akože nebude to až taký úplne dobrý mikrofón, ale bude nás lepšie počuť, takže čaute. Takže toto je len také krátke video na začiatok, akože nového Koker TV s novým vybavením. Ahaha, taká tvorha. Čakajte od nás. Nevšímajte si ma, debil som. Teraz videa, lebo teraz budú vychádzať videa, takže sa máte na čo tisíť. Dajte na Instagram follow Koker podržitko TV, lebo tam vlastne vychádzajú nejaké napríklad príbehy, aké máme dať video a takéto proste ankety, takže tam môžete ísť hlasovať. Takže toto bolo také krátke video, takže lúči sa s vami Koker. Zeman. A ja Fake. Takže dajte like, odber a... Vidíme sa u ďalšieho videa, čaute!